Na Slovensku má stukovatenú pečeň približne polovica dospelej populácie. Ukázal to screening na vzorke vyše 4,5 tisíc ľudí. Slovenská hepatologická spoločnosť dokonca uviedla, že najčastejšou príčinou smrti dospelých na Slovensku je choroba pečene. Dnes však vieme problémy s pečeňou odhaliť včas, a to aj z rutinných krvných testov. A to dokonca aj keď sú v norme. Vyžaduje si to ale precíznu interpretáciu, na ktorú v praxi jednoducho nie je čas. A práve preto som vytvoril tento bezplatný nástroj, ktorý veľkú časť práce urobí za vás. Pomáhali mi pritom poprední lekári a výskumníci, ktorých matematické modely sa tu používajú. Tento nástroj som pôvodne vyvinul pre americké kliniky dlhovekosti, s ktorými spolupracujem. Zverejnil som ho však úplne zadarmo, aby sa im podarilo splniť svoje osobné poslanie, a to pridať ľudstvu 1 milión rokov zdravého života. OK, poďme už interpretovať nejaké labáky. Sem zadáte výsledky testov. Ak vám niektoré chýbajú, nič sa nedeje, všetky políčka sú voliteľné. Nástroj vypočíta všetko, čo sa z dostupných údajov vypočítať dá. Na rýchlu ukážku teraz len natiahnem údaje pacienta z NAFLD, teda so stukovatením pečene metabolického pôvodu. Ako môžeme vidieť, stránka s výsledkami je naozaj veľmi dlhá. Najprv dám len krátky prehľad toho, ako zhruba systém funguje. Stránka sa skladá zo samostatných sekcií a informácie tečú ako keby z dola nahor a postupne sa nabaľujú. Čiže úplne dole sú interpretácie jednotlivých pečeňových markerov, ako napríklad ALT, AST alebo bilirubín. Ale každý marker je tu však vyhodnotený samostatne. O úroveň vyššie sú vypočítané indexy pre steatózu a fibrózu. Pre každý z týchto stavov používam dva najlepšie indexy. Na základe výsledkov sa môžu automaticky spustiť aj algoritmy na diferenciálnu diagnostiku. Napríklad v prípade podozrenia na steatózu alebo fibrózu sa nástroj pokúsi rozlišiť, či ide skôr o alkoholový alebo metabolický pôvod. A úplne na vrchu sa nachádza zhrnutie výsledkov, odporúčané ďalšie kroky podľa klinických guidelinov a nástroje na AI interpretáciu. Takže lekári hneď hore vidia rýchly sumár, ale zároveň môžu ísť postupne viac do hĺbky, ak je to potrebné. OK, vieme, ako to zhruba funguje. Poďme si to detálnejšie popísať. Úplne dole vidíme interpretácie jednotlivých pečeňových markerov. Pečeňové enzymy sú do krvi vylučované z viacerých tkaní, nielen z pečene. Preto pri každom enzyme nástroj zobrazuje, ktoré tkanivá sú hlavnými a vedľajšími zdrojmi jeho hladín v krvi. Napríklad ALT nepochádza len z pečene, ale aj zo svalov, pankreasu a čreva. Preto sa jeho hodnoty zvyšujú aj po fyzickej záťaži alebo pri ochoreniach, ako je napríklad celiakia. Ak je hodnota nad alebo pod optimálnym rozsahom, nástroj zobrazí najčastejšie možné príčiny, ktoré k tomu môžu viesť. V prípade tohto pacienta sa preto automaticky zobrazili informácie relevantné pre zvýšené ALT. Ale vždy si viete prekliknúť záložku a nakúknúť, čo by znamenala napríklad nízka hodnota. Zároveň zobrazujem aj to, koľkonásobne je prekročený normálny referenčný rozsah. Keď sa presunieme vyššie, vidíme indexy na fibrózu, teda zjazvenie pečene. V klinickej praxi sa na odhad fibrózy najčastejšie používa index FIB4. Volá sa tak preto, že sa počíta zo 4 vstupných parametrov. Do svojho nástroja som ho však nezaradil, pretože sa príliš opiera o vek. Práve preto vznikol index FIB3. Ide o novšiu alternatívu ku FIB4, ktorá vek nezahrňa a zároveň dosahuje lepšie výsledky. Veľmi dobrým indexom je aj Liver Stiffness Score. Jeho výhodou je, že poskytuje percentuálne pravdepodobnosti pre jednotlivé štádia fibrózy. Obe tieto indexy prekonávajú v presnosti tradičné indexy ako sú FIB4, APRI alebo HSI. Identicky funguje odhad pre steatózu, teda stukovatenie pečene. Znova som použil dva indexy, FLI a TIC BMI, ktoré vyhrali v porovnávacích štúdiách. Teda môžeme vidieť, že u tohto pacienta je vysoká pravdepodobnosť steatózy a nízka pravdepodobnosť fibrózy. Na základe týchto výsledkov sa automaticky spustia ďalšie výpočty na diferenciálnu diagnostiku, ale iba vtedy, keď majú klinický význam. Každý z nich má jasne definované podmienky, kedy sa má spustiť a kedy nie. Preto sa v tomto prípade spustili iba dva výpočty. Prvým je ANI, ktorý pomáha rozlišiť alkoholové a nealkoholové stukovatenie pečene. Hodnota nad nulu smeruje k alkoholu a hodnota pod nulou k NAFLD. Tu vidíme jednoznačný obraz NAFLD, pričom pravdepodobnosť alkoholového ochorenia pečene je len 1%.
Je však dôležité povedať, že k tomuto výsledku môžeme dôverovať až po vylúčení ostatných možných príčin. K tomu sa dostanem neskôr. Ďalej vidíme R-faktor, ktorý rýchlo klasifikuje typ poškodenia pečene. Pri NAFLD sa typicky pohybuje medzi 2 a 6, čo zodpovedá zmiešanej kategórii. Posledným diferenciálnym výpočtom je pomer konjugovaného a celkového bilirubínu. V tomto prípade sa nevypočítal, pretože pri nezvýšenom celkovom bilirubíne nemá klinický význam. Na vrchu vidíme prehľad všetkých výsledkov. U tohto pacienta je teda vysoké riziko stukovatenia pečene, pravdepodobne metabolického pôvodu. Zároveň to zatiaľ nevyzerá na významnú fibrózu. Vidíme tu aj podporné výpočty, napríklad BMI. Podľa BMI je pacient v obezite prvého stupňa. Problém BMI je, že nerozlišuje medzi tukom a svalmi, takže BMI môže byť zavádzajúce napríklad u kulturistov. V praxi sa však často stáva, že úplne priemerný človek si myslí, že sa ho BMI netýka, lebo to počul v podcaste. Namiesto toho, aby som ich poopravil, im radšej ukážem pomer obvodu pása k výške, ktorý je tiež dobrým prediktorom kardiometabolického rizika. Takže, prešli sme si všetky interpretácie a teraz prichádza na rad otázka. Čo s týmito informáciami ďalej? Dobrá správa je, že na to máme klinické guideliny. V guidelinoch sa jasne uvádza. Pacienti s abnormálnymi pečeňovými testami by mali byť indikovaní na vyšetrenie príčiny ochorenia pečene bez ohľadu na mieru alebo trvanie abnormalít. Aké ďalšie testy sa teda podľa guidelines majú vykonať? Nájdete ich v tabuľke 2. V klinike dlhovekosti však používame komplexný súbor vyšetrení, kombináciu štandardného panelu, rozšíreného panelu a niekoľkých ďalších testov, ktoré tu nie sú uvedené. Najlepšiu funkciu som si nechal na koniec. Všetky tieto interpretácie si môžete prekonzultovať s AI. Stačí zadať pár doplňujúcich údajov, napríklad vek pacienta, udávanú konzumáciu alkoholu, lieky, symptómy, anamnézu a podobne. To sú základné otázky, ktoré by položil každý hepatológ. Keďže príjem alkoholu sa uvádza v štandardných jednotkách, dal som sem aj rýchlu pomôcku. Napríklad jedno malé pivo sa rovná jednej jednotke alkoholu a podobne. Takže poďme zadať nejaké údaje. Povedzme, že pacient má 35 rokov, vypije 5 veľkých pív týždenne, takže to je približne 10 jednotiek alkoholu, neužíva žiadne lieky a často má hnačku. Po kliknutí na tlačidlo pokračovať si môžeme skopírovať vygenerovaný AI prompt zo schránky. Potom otvorte najlepší model, ku ktorému máte prístup a vložte ho tam. Ako vidíte, interpreter vygeneroval fakt dlhý prompt. Obsahuje všetko, čo ste videli vizuálne, ale teraz v surovej textovej podobe. To znamená základné informácie, všetky jednotlivé biomarkery s optimálnymi rozsahmi, všetky výpočty, interpretácie, odkazy na najnovšie guidelines a podobne. OK, spustíme to. Prompt tiež obsahuje presné pokyny, ako má AI odpovedať, takže k nemu nemusíte nič doplňať. Keďže tzv. Pečeňové enzymy môžu pochádzať aj z iných tkanív, nielen z pečene, je tu zoznam relevantných tkanív a informácia, či toto tkanivo môže byť spolu zodpovedné alebo nie. Druhá časť je venovaná na identifikáciu možných príčin. AI má za úlohu uviesť najpravdepodobnejšie diagnózy. V tomto prípade je to NAFLD, no správne upozornila aj na iné možné prispievajúce faktory, ako napríklad celiakiu. Ja osobne by som aj tak urobil všetky testy odporúčané v guidelinoch. Ale ak idete normálne cez zdravotnú poisťovňu a teda nemôžete vykonať všetky testy, toto vám pomôže určiť priority. A posledná časť slúži len na to, ako odprezentovať zistenia pacientovi, aby spolupracoval. Pretože lekár môže byť akýkoľvek dobrý diagnostik, ak pacient nespolupracuje, všetko je zbytočné. To je na dnes všetko. Nezabudnite, že to, čo je normálne, nie je optimálne. A pri pečeňových testoch to platí obzvlášť. Majte sa fajn.